Fašiangové obdobie sa v minulosti nieslo hlavne v znamení páračiek, veselíc, dobrej hudby a zabíjačkových hodov. Hoci niektoré zvyky a tradície postupom času upadli do zabudnutia, iným sa podarilo čiastočne alebo úplne prežiť až dodnes. Aj v tomto prípade však platí známe príslovie iný kraj, iný mrav. A tak vám teraz ukážeme, ako prebieha fašiangová zábava vo Vyšehradnom. Fašiangy bývali pre našich predkov najveselším obdobím roka, trvajúcim od 3 kráľov až po Popolcovú stredu. Vyznačovali sa hojnosťou nielen čo do počtu zábav, ale aj bohato prestretými stolmi. Typické boli výdatné a kalorické jedlá, pretože pred pôstom sa bolo treba posilniť. Vo Vyšehradnom malej obecnej časti Nitrianskeho Pravna preto členovia tamošieho občianskeho združenia zorganizovali zabíjačku na ľudovú nôtu. Nachádzame sa vo Vyšehradnom, čo je vlastne časť obce Nitrianske Právno, kde v kultúrnom dome funguje občianske združenie Vyšehrad. Dostalo samozrejme názov podľa vrchu, ktorý je tu nad našimi hlavami. Občianske združenie Vyšehrad počas celého roka robí množstvo rôznych podujatí a približne rok pracujeme každé 2 mesiace na takých typických folklórnych ľudových tancovačkách, ktoré sme nazvali na ľudovú nôtu. Jedna takáto tancovačka sa chystá práve dnes večer v období fašiangov. Aby sme trošku ako pritiahli ľudí a znova to možno malinko osviežili, tak sme urobili ešte popri tom aj zabíjačku, ktorá začala dnes po obede a bude trvať vlastne až do večera. A tak sa s blížiacim pôstnym odriekaním vo Vyšehradnom zabávalo a hodovalo, lebo tradície jasne velili, že kto sa nenaje cez fašiangy, bude hladovať po celý rok. Košovské dievčence nevedia tkať, ani si rukavce nevedia prať. Za špini, za brachti bežík mám dcer, oper mi mamička te rukavce. Za špini, za brachti bežík mám dcer, oper mi mamička te rukavce. Dnes som sem prišla s takým, že pospievať tu trošku, zabaviť ľudí, aby tu bolo veselo, spraviť takú náladu a myslím, že sa nám to aj podarilo, že vonku je dosť ľudí, vlastne sa tu predávajú aj rozrábajú také nejaké tie výrobky, tá kaša žebrácka, u nás sa to volalo, vždy sa to roznášalo po dedinách, klobásky sa pečú, takže myslím, že to tu mám peknú atmosféru. Zabíjačky v tomto období sú naozaj, alebo teda bývali bežné. Samozrejme, tá dnešná zabíjačka už nebola o tom, že by sme tu naháňali sviňu po dvore. Predsa len už to bolo všetko viac menej predpripravené, ale varili sme kašu, pripravovali sme, pred ľuďmi sme vykosťovali mäso a tak ďalej. Takže tá tradícia malinko sa dodržala a popri tom nejakí tí naši folkloristi s Lenkou Váňovou a tak ďalej zaspievali nejaké tie pesničky z Hornej Nitry. Na stoloch kedysi nesmeli chýbať pampúchy, záviny, praženica i vysmážané jedlá, najmä fánky a šišky. Tie boli na stoloch aj vo Vyšehradnom. Hlavnú úlohu však ten večer nehrali sladkosti, ale klobásky, tlačenky a iné zabíjačkové lahôdky. Najviac na odbyt nám idú jaternice, tlačenka, klobásky, grilovacie, oškvarky veľmi chutia. Ale asi tá klobáska najviac by som povedala. A aká je vaša najobľúbenejšia pochuťka zabíjačková? Asi tá kaša žebrácka. Samozrejme všetky, ale aj kaša, aj jaternice, klobásky, ináč odporúčam, robia výborné. Húrky, krvavničky, všetko zo zabíjačky je dobré. Ťažko povedať, že čo. Chutné zabíjačkové špeciality si obyvatelia Vyšehradného mohli vychutnať v tradične zariadenej ľudovej miestnosti. Som veľmi rád, že občianske združenie Vyšehrad, ktoré od obce dostalo za 1 korunu tento kultúrny dom, ho takto krásne zveladilo, krásne upravilo priestory a už v podstate druhý rok tu koná a organizuje akcie pre ľudí z tejto časti obce, ale teda aj zo širokého okolia. Účasť na týchto akciách je veľmi dobrá a uživujú týmto tie staré tradície, ktoré v tomto okolí boli. A kto ochutnal z každého rožku trošku prebytočné kalórie, mohol vytancovať či vyspievať, alebo sa len tak prejsť po zasneženom chodníku a objaviť pýchu obce v podobe drevenej zvonice. I tým sa dala obohatiť fašiangová veselica vo Vyšehradnom.